kde si predstavíme ďalšieho člena DPM Crew a tým je Maťo. Čau, poď došiel na minerálku, lebo je momentálne v príprave. Čau, čekuj tu hore svalov. Vždy si bol takto svalnatý? Vždycky nie. No, a jak to celé začalo prezrať? Tak ja som bol vždycky pomerne chudý a ruplý chlapec. Taký najmenší, taký najchudší. Tak okolo puberty ma napadlo, že by som do seba asi mal niečo robiť. Aby ma neodfúklo. Tak som začal cvičiť, keďže cvičil najprv jeden môj najstarší brat, potom druhý začal cvičiť. Tak som sa pustil od toho. Začal som si niečo čítať, niečo študovať. Bolo to ale vtedy málo, lebo to bol rok 2005, myslím, že. Takže pomerne skoro si začal? Pomerne, no skoro, bolo to asi práve, že nebolo to až tak úplne skoro, bolo to nejakých 16 rokoch. Ale najprv to bolo iba o tom, že chcel som trošku sa dať dokopy, ale časom ma to dosť chytilo. Čo bol ten hnací motor, že sa dlho vydržal pri kulturistike a cvičení celkovo? Tak cvičenie ma začalo baviť, to bola prvá vec. A druhá vec bolo to, že ja som po zhruba asi roku tréningu sa mi tá kulturistika tak zapáčila, že som si predstavoval, že niekedy na to pódium pôjdem a že som doslova o tom začal snívať. Čiže keď sa ráno zobúdaš s tým, že by si chcela súťažiť a večer s tým ideš zaspávať, tak tá emócia, ten sen je tak silný, že jednoducho ťa to núti niekam dotiahnuť. Ale keďže som ja som človek, ktorý sa dosť dlho odhodláva a premýšľa nad všetkým a má strach a všelijaké tieto vnútorné veci, nebolo to vždy jednoduché, tak to trvalo, mal to dlhší proces ako možno u niektorých iných súťažných kulturistov a možno aj preto sa to odzrkadlilo na tej forme a tej kvalite svalov. Kvalita svalov sa odzrkadlila aj na tvojich úspechoch v rámci súťaže naturálnej kulturistiky, tak prezrať, čo si vlastne všetko dosiahol, keď si už išiel na tie súťažné pódia? No, takže ja v podstate nemám tých súťaží za sebou nejak extrémne veľa, mám ich zatiaľ asi iba nejaké 4, to znamená, že 2 sezóny. V roku 2017 som začal, tam sa to odštartovalo, chcel som si to vyskúšať, ani som nečakal, že to tak vypálí, ale akože vypálilo to celkom dobre, tak vyhral som v podstate všetko, čo sa tam dalo vyhrať, vyhral som svoju kategóriu absolútne víťazstvo, potom som vyhral na majstrovstvách z Slovenska to isté. Aj svoju, aj absolútne víťazstvo. A minulý rok som vlastne tiež vyhral úplne všetko, okrem toho absolútneho víťazstva, takže v podstate mám 2 tituly majstra Slovenska za sebou. Čo si myslíš, čo je za tým, že si sa tak dobre umiestnil? Tak bude to asi možno aj kvôli tomu, že ja mám toho dosť veľa napozerané, čiže ja som si sledoval rôznych kulturistov, sledoval som mistrov Olympie, rôzne videológie, rôzne videá, čo znamená, že tam, kde sa ukazujú pozingy, som si to doma trénoval a potom už v podstate išlo iba o ten celkový, lebo kulturistika není o tom urobiť formu, to je dôležité, ale tam ide o celkový prezent, o to, ako ty pôsobíš na tom pódiu. Takže keď skilluješ a pozeráš si to 5 alebo 7 rokov, tak sa to na teba extrémne nalepí, takže možno aj preto to tak dobre vypalilo. To si vlastne stále proces taký, hej, že si to pozeral všetko a jednoducho... Hej, tým, že som dlho váhal a nevedel som sa odhodlať, alebo respektíve nevedel som sa k tomu súťažnému pódiu nejako dostať, tak som mal viacej času si to ako keby nasledovať. Takže už vtedy si bol nejaký taký snílek, ktorý prišiel potom, hej. No dobre, a kam to chceš potiahnuť ďalej? Tak ja som vždy taký, že riešim sa väčšinou na Slovensku, no a my na zemi, takže ja si tak chodím svoje štandardne 2-3 súťaže na Ideš aj tento rok, že? Za chvíľočku. A možno v budúcnosti, tak možno by som išiel na svet, ale tento rok ešte neviem, možno v budúcnosti. Teraz budeš mať koľko súťaží za sebou? Teraz keď dokončím tieto 2, tak ich bude 6, 3 sezóny. Čo ti vlastne priniesla, aké pozitíva kulturistika a súťaženie do tvojho života? Takže kulturistika ako taká, treba si uvedomiť, že je rozdiel medzi len tak si cvičiť a začať robiť súťažnú kulturistiku. Čiže určite sa rapidne zmení ten životný štýl. Začnú tam príde diety, kedy človek si musí aj ten súkromný život trošku dať bokom a uvedomiť si, čo je priorita, čo je v podstate asi u každého súťažného kulturistu tá súťaž. A naučí to strašne veľa, celé je to iba o seba zapätí, prekonávaní samého seba, o disciplíne a už v tých posledných dňoch je to také, že si vážiš maličkosti, ako sú voda, jedlo, cukor a podobné veci. OK, k superkompenzácii sa ešte dostaneme, to je vlastne samotná príprava, bude ďalšie video. No a čo by si odkázal mladým nadšencom, ktorí začali cvičiť? Prečo by mali dotrvať?
Tak u mňa to bolo také, že ja som vždycky sníval, takže ja som mal sen a išiel som si za ním, ale jednoducho není to vždycky ideálne, treba si uvedomiť, že prídu horšie chvíle, prídu lepšie chvíle, ale vždycky si treba spomenúť na to, čo ten človek chce, o čom sníva. Ja som bol vždycky taký, že som zaspával s tým a boli časy, kedy som tomu prestal veriť, ale vždycky som sa k tomu vrátil jednoducho a zrazu sa to stalo, stal som sa absolútnym majstrom Slovenska. A bolo to extrémne silné, takže ja určite nič z toho neľutujem, ale ja som taký, že som s tým zaspával a ráno som sa zobúdal s tým, že chcem v tomto športe niečo dosiahnuť a možno aj preto sa mi to podarilo, ťažko povedať. Braško, ja ti ďakujem za inšpiratívny rozhovor. Ja ďakujem. No a vyberte toto video ako motivačné, pretože keď vydržíte a pôjdete si za svojím snom, tak určite výsledok sa dostaví. Zdieľaj, lajkuj, komentuj, daj koment, keď chceš niečo vedieť viac. Tešíme sa na vás pri ďalších videách. Serus. Čaute. Čau. Peace.